Takže čaute, zdravím vás Hackman63 LP, čiže Let's Play a vítam vás pri druhej epizóde z Minecraftu. Takže ako vidíte, trošku som ťažil iron. Nielen iron vlastne, ešte tu mám nejaké tie blbosti, tu mám 24 iron ešte. Som vygrifoval nejaké tie veci. Tento diel bude celkom krátky, pretože nemám veľa času, som si konečne urobil aj postiel, Čiže tak, mám ráno, dobre, a ešte som vám chcel ukázať, myslím, že som vám to reukazoval, ale to je taký jedna fajná vec, neviem to čo, dobre, že tu som našiel spawner, tak budeme niekedy robiť noob trapku. Niekde tu sú ešte asi pavúky, tu je asi druhý spawner, pretože tam je veľa pavúkov. Som našiel bonzovú truhlu, kde som našiel 5 ironov. A dneska čo by sme robili? No tak dneska by som išiel asi do nejakej tej jaskyne, ale neviem, že kde. Tu na už som trošku bol v tej jaskyni, ale ešte som ju nepreskúmal celú. A tu na by som niečo urobil asi. A tu sme napríklad neboli, ale vidíte, tam je pavúk. 12. Ja mi poňal. Ty vole, what the hell? Ale... Aha. Nezamizlo mi to. Lag. Chcel si reconnect, ale ne. Je. What? Som ho zabil? Asi. Asi je mŕtvy, no. Dobre, ale kde sme neboli, takže... Tu bol taký jeden vchod do takej peknej jaskinky, kde bolo veľa ironu. A už som sa zase stratil. No, nevadí. Tu nájdeme. Áno, tu je ten vchod do tej... Tu akože sme neboli ešte, ale to ešte taká pekná jaskyňa tu bola. Neviem, to je jedno. Ale aj tu máme veľa železa. Áno. Takže už nám dochádzajú torče. Torče. Čiže to si to takto osvetlím. Ešte na druhú stranu, tu je čo? Je tu niečo? Aha, toto pokračuje. Dobre. Takže ideme ťažiť to železo a uhlie. Pretože uhlie treba stále. A už aj diamantiky nejaké by sme mohli zohnať. No zase sa mi to laglo, kvalitný internet vážne. Konečne. Dúfam, že to pôjde. Čiže teraz nahralo si také 4 minúty alebo 5. Neviem, lebo ja som dneska už nahrával a dúfam, že už som to nedával na YouTube, pretože mi tam niečo vypísalo, že je strašne dlhá, malo asi 17 minút alebo koľko. A proste, že tam máme niečo aktivovať, ja som si to normálne aktivoval a zrazu som to nemal na YouTube, čiže to natočím odznova. A už by som to nechcel mať asi až také dlhé, ale pokúsim sa o to. Takže, okay. Čo teraz? Takže ideme home. Zase tu zo mnou nikto není. Niečo. Pridám toto. Uložiť, že mám letrumy. A toto si ešte nevidel, tento škaredý vchod, ktorý je veľmi škaredý a neviem, čo s ním mám robiť. Ale aspoň nejako lepšie ako tie zakrúžené schody si myslím, pretože nemusím ísť až tak tam hore. Tam hore je mobaréna, tam môžeme ísť pozrieť, ale neručím za to, pretože hneď zomreme, ale máme malo srdieček, čiže ideme sa mnou papkať. Toto zjeme.
Dobra. Čo je? To ste nemali vidieť. Čo tam napísal? To urobíme z týchto displejných zdrojov. Z tohto, zo stringov som si vlastne urobil to. Postel, teda vúvu, lebo postel stringov cool. Čiže. Dobre, to už som vám poukazoval a dneska by sme, neviem, čo išli robiť. Vážne je to fail, že nemáme čo robiť. Aj keď ja by som toto celé nejako, ale... rozmýšľam, že či by som si postavil dom tu niekde v okolí, tak, alebo proste, či by som si postavil dom úplne inde stade, alebo či by sme si postavili dom tu na, že by sa vchádzalo vlastne do tejto jaskyne. To neviem. Alebo, že by sme nechali, že by sme si ani nestavali dom, ale že by sme bývali v tejto maličkej zatiaľ jaskyni a že by sme ju zväčšili, aby to bolo také podzemné chodby všelijaké a takéto veci. Neutoč. No tak mi to napíšte do komentárov, že čo by ste vy chceli, pretože ja sa vážne neviem rozhodnúť, ja už som na tým aj rozmýšľal, ešte toto, aby mi to nesnežilo. Neviem, ako to urobiť. Že, no. Ale mne by sa asi najviac páčilo, že to by som tak nechal a tu by som asi stavial proste také veľké, urobil takú ako keby malý domček. A vlastne tam by sa vchádzalo vnúka, že tu aspoň nepadal sneh a že tu by sa ešte proste normálne dnu a tu by to bolo ešte väčšie, takže tak. Napíšte mi do komentárov. A to bolo asi všetko, no ja som vám to iba chcel ukázať. Vážne, tak napíšte mi to do komentárov a vlastne ja sa rozhodnem a na ďalší diel už si pripravím nejaké tie suroviny, aby sme to mohli zrealizovať, ten náš projekt, alebo ako to nazvať. Takže tak vlastne. Napíšte mi to do komentárov. Oh shit. Tu je Warp mesto, tam je trapka. To vám ešte neukazovala asi tu jej krava. A nevadí. Takže ideme sa, ale... Fúha, tu je to teda temné. Oh shit, ja sa bojím. Počujte. Tu ne, že zatáhni provody. Teraz. A už tu nejsou? Ej. Aha, už to tu vážne není. No ale proste takýto princíp to má. Si môžeme nakradnúť, lol. Ďakujem. To je cool. Toto je vážne cool. Takže ja to takto pekne počorkujem. Lol, no tak toto som si vážne nemyslel. Ale neviem, či si to vážne zoberiem alebo ne. Môžeme si robiť teraz potrebky na XPčka. Takže sme plní, každopádne a to by bolo vlastne všetko. Čiže ja sa na vás teším aj na budúce a majte sa. Ahoj.